Dokážte, že funkcia f y sa rovná sinus x minus pi štvrť lomeno 2 nie je prostá. Definujme najskôr prostú funkciu. Takže funkcia f je prostá práve vtedy, keď pre ľubovoľné dva prvky definičného oboru tejto funkcie platí, že ak sú tieto dva prvky rôzne, tak potom aj funkčné hodnoty tejto funkcie v týchto dvoch bodoch sú rôzne. My máme dokázať, že naša funkcia f nie je prostá. Budeme to robiť kontrapríkladom, čiže nájdeme dva rôzne xy, pre ktoré dostaneme rovnakú funkčnú hodnotu. Nech napríklad x1 je číslo pi štvrť, potom funkčná hodnota funkcie f v bode pi štvrť sa rovná sinus pi štvrť minus pi štvrť lomeno 2, čo je sinus 0 lomeno 2. Sinus 0 je 0, a teda funkčná hodnota v bode pi štvrť je 0. Ďalej zvoľme iný bod definičného oboru, napríklad 5 štvrtín pi, a vypočítajme funkčnú hodnotu funkcie f v bode 5 štvrtín pi. To bude sinus 5 štvrtín pi minus pi štvrť lomeno 2. 5 štvrtín minus 1 štvrtina je vlastne pi. Sinus pi je 0 a 0 lomeno 2 je 0. Takže aj funkčná hodnota funkcie f v bode 5 štvrtín pi je 0. Našli sme teda také dva rôzne xy, x1 a x2, čiže v našom konkrétnom prípade to boli čísla pi štvrtín a 5 štvrtín pi, pričom zároveň platilo, že ich funkčné hodnoty sa rovnali. V našom prípade teda vyšli obe funkčné hodnoty 0. Tým sme vlastne dokázali, že táto funkcia nie je prostá. A to bolo treba dokázať.